Čaute všetci, predtým čo sa vrhneme do tohto videa, vás poprosím, dajte mi odber a ten like, veľmi mi to pomôže. Ďakujem. Dobré ráno všetci, dneska ideme na rybách, na prírodný. Skúsime ísť na taký ostrov Lido, takže uvidíme, aké to tam je. Bude to tam plitké, takže asi fiderka možno nepôjde, ale vyskúšame. Môžeme ísť možno aj na druhú stranu, ale chcel by som to skúsiť z toho ostrova Lida. Takže vidíme sa. Dneska je tu tiež veľa rybárov. Flake, na ktorý som chcel ísť, bol plný. Ale môžeme ísť skúsiť na tento. Však keby to nešiel, je to ľahké sa presúvať. Tak, ideme na to. Takto vyzerá môj ruksak, keď ho beriem so sebou. Viem, špička je moc zohnutá. Ale si to musel zasečiť, inak by mi to do hlavy búchalo. Takto vyzerá zvonka. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you.
Keďže nič nebere, tak ideme asi tam niekde na druhú stranu, kde je hlbšia voda. Idem sa zbaliť a ideme. Akurát, jak sa balím, niečo zabralo. Ale aj tak ideme ďalej, lebo celkom bieda. Musím si dať dole vetrovku, aby som ho mohol podobrať a nezašpiniť si vetrovku, lebo pleskači sú strašne mazlaví. Ešte sa dobre trepe, no. A už sa odhákol. A pekná lopatka. Môžeme ho pustiť. Dobre, tak ideme sa vyložiť. Takže, máme všetko nahodené. Na kaprovej ulice máme popku od McPates Fluo. Na fiderke máme kostňakov. Uvidíme, ak to bude. Kaprovu som nehodil ďaleko, možno takých 10-20 metrov. Keďže táto strana je hlbšia, tak uvidíme. Ale je to krásne miesto. Máme rybu a asi sa odopla. No.
Asi máme rybu. Ne, nemáme. Máme rybu. No, bojuje. Toto má vyzerať. Bojuje, to môže byť lepšie. Ty kokos, tam asi vyťahne. To je dobrá ryba. To nebude pleskač, len tak. To bude buď mrená, alebo väčší kapor. Ty kokos, to je dobrá ryba, Robko, vážne. Máme rybu. No. Máme pekného kapra. A fakt pekného. To bude podoberačka. Tak vidíte, oplatilo sa sem ísť. Máme ho. Pozrite si ho. Tak tu máme krásavca. Dáme ho naspäť, krásavca. Pekný mladý kaprík. Na kostňáku, na feeder. Tak máme niečo na udicu. Zabudol som natočiť záber, ale bol pekný celkom. Aj si potiahla. A bojuje rybka. Máme 3 udice, lebo tu sú moji rodičia. Ešte som mal jednu naviac. Navnada bola kostňací kukurica, ale kope ryba. Tak asi mrená, alebo zas pekný kapor. Skoro aj udicu stiahol. Asi toto už asi bude vidieť na videu. A musíme ho ťahať takto. To bude pekný titán. Na tomto fleku sa dlho čakalo, asi sa to čakanie oplatí. Musím to dať takto, aby som o ďalšiu udicu
nezamotal. A už to je. Už to je tá ryba, už si robí čo chce. No, to je kaprík. Ale musíme to teraz nejak... Tam palicu. Musíme ho nejak dostať. Sa ti zamotá vonou. Je. No. A jaký kaprík? To je kaprík, jak one. To je kapor. A aj druhá mi tuším bere, to som bol ja. Aj druhá mi bere. Ale len ťukance. Budeme mať ďalšiu rybu. Není. To není prúdrobko, zober ju. Máme na druhú udicu niečo. Pozrite si ho, kapra. Tohto by som chcel aj odmerať. A to ja sú len ťukance na hentu. Na tú popku. No, to je pekný kapor. A na tej je niečo veľčie. Škoda na to asi. Trošku si povolíme, aby sme ho lepšie podobrali. Takéhoto maličkého podberáku. A bojuje pekne. To je dobrá ryba. Tohto je odmerám, lebo ma zaujíma, že... Ja by som ho typoval na takú 55-ku. Skoro. Je tam, to je gula. Jaj. Ten je dobre tučný. Môže mať 5 kg, 7. Obsluhu. On je dobre veľký aj tučný. Jaj. Opatrne, s kaprom. Jaj. To môže byť ešte aj ikernačka. Také má brúšisko. No koľko má? Typujem 55. On je hrubý. Má 60. 61 má kapor. A je tučný, jak... Prasátko asi ešte... Aha, je ikernačka ešte. To ženská. Tu ešte máte. A ideme ho pustiť. Krásavicu. Je to ona, lebo tuto má také červené vajíčko. Ikru. Oranžovú. Ideme ju pustiť. 60-ka nádherná. Čau, kaprík. Odšponovalo nám udicu, tak došponujeme my. A on nám to odšponoval, takže to išlo k nám. A tuším, tam niečo je. Niečo menšie tentokrát. Keď to k nám išlo, no je tam niečo. Čo to je? Kaprík malý, ale pekný. Tuším lisec. Nie normálny, ale tiež pekný. Aj druhá udica nám bere. Pekný kaprík.
Ideme na to. Si im dneska dobre chutí. No poď. Tak, pekný kaprík. Fiderka nám tiež bere, ale tak niečo menšie. Asi. Pozrite si ho. Aha, jak som mu to ľahko odopol. Pozrite. Hneď po náhode máme rybu a hneď sa triase, takže asi kapor alebo mrena. Teda čo kapor, kaprík, keď tak. Ale hneď po náhode. A je tam ešte. To je nejaká malý hajzli. Tu je. To je pleskáč. Tak máme 2 pleskáčov a 3 kaprov na dneskajšok. To vyrovnané. Ale pekný pleskáč. No, to je pekná lopatka. Idem ho odopnúť hore, lebo je trošku ťažší. Že sú strašne mazlaví. Tak máme odopnutého. Chcete odmerať? Môžeme, typujem takých 30. To vidíte. No, 38, pekný pleskač. Nie najväčší, ale je tiež už pekný. Váh je výborná voda. Jak to robíme takto? Idi si, kámo. Ide domov. Čo? Nie, mali sme fakt dobrý záber a máme ju ešte tam rybu, máme ju. Máme nejakú rybičku. No, asi kapri alebo mrena, keďže zase kopnú. Alebo je väčší pleskáč. Čo to je? Kaprík. Dobre. Akurát som navezoval ešte nadviazec. Pozrieme si, aký je aj veľký. Nie, pustíme ho hneď. Nebudeme chudátko trápiť. To není trápenie, ale tak, keď je taký menší, ho rovno pustíme. Ale tiež pekný a teší ma, že ich tu je tak veľa. Toto je podľa mňa potev z minulého alebo predminulého roku. Takže a mňa teší hlavne, keď tu sú ryby, ktoré neboli nasadené, lebo to ukazuje, že tu vedia sami prežiť a sa reprodukovať. Tak. Čau, kaprík. Dobre. Ale vždycky som nič nesekol. A je tam niečo. Kaprík. Tak ich tam je veľa a oni tam do toho drgali. Vidíte, aj na tej už bude kaprík. Pekný kaprík.
Asi bude zase čas na popku, alebo na... Viete čo, dáme boilies asi.